Dobrý deň vám prajem, dobrý deň, milé deti. Vítam v prvom rade dnes naše deti, našich predškolákov z materskej školy. Samozrejme vítam vás všetkých, milí rodičia, milé deti, ktoré ste obsadili tam hore na balkóne kultúrny dom. A teraz už náš program môže začať. Teším sa na vás. Želám len to najlepšie, veľa úspechov, radosti, aby žiaden mrak nezakryl váš úsmev. V škôlke som bol detailista, viem, že nebudem traktorista. No, vy ste šikovní. Aj čítať vie niekto? Trošku super. A kto chce byť starostom? No, dvaja. Tak ešte mám času. A koľko máte rokov? 6? Dobre, milé deti. Ja sa vám chcem poďakovať za to, že ste poslúchali v škôlke pani učiteľky, poslúchali ste svojich rodičov, tak chcem poprosiť niekoho z obecného úradu alebo môjho zástupcu starostu, aby sem priniesol nejaké darčeky, sme vám nachystali. Vy sa učíte so škôlkou, ale ja pevne verím, že sa neučíte s nami. My sme sa často stretávali tu v kultúrnom dome a ja vám sľubujem, že budeme aj naďalej. Aj tam je čo? A čo to je? Prišla vás pozdraviť? Želám vám, aby vám dnešný čarovný úsmev do vašich zdržaných tváričkách vydržal aj v budúcnosti.